10 hodín 19 minút je pristavený k nástupišti 3 vpravo. Môžete nastupovať. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Priekopa, Martin, Koštany nad Kurcom, Príbovce, Rakovo, Kláštor pod Znievom, Jazernica, Malý Čepčín, Diviaky, Turčianske Teplice, Horná Štibňa, Handlová a Prievidza pravidelný odchod 10 hodín 19 minút stojí pri nástupišti 3 vpravo. Express 603 Tatran, železničnej spoločnosti Slovensko, smer Králova, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Števa, Poprad, Tatran, Spišská Nová Ves, Mardezany, Nisa a Košice pravidelný odchod 9 hodín 56 minút stojí pri nástupišti 1 Koľaj 2. Express 603 Tatran, železničnej spoločnosti Slovensko, smer Králova, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Števa, Poprad, Tatran, Spišská Nová Ves, Mardezany, Nisa a Košice pravidelný odchod 9 hodín 56 minút stojí pri nástupišti 1 Koľaj 2 pripravený na odchod.